pripravili znači zapas, prešu, trenčin. Majstrovstvo Slovenska 2019, Bardejove. Tam sú fanúšikovia Prešova. Toto je A skupina. Prešov, Trenčín, Šaľa, Partizanské. B skupina, Michalovce, Žiňanská Streda, Stupava, Bardejov. Kamarát, haló, si sadni, alebo to ďalej, nevidím. Kričia. Čiže Trenčín Prešov 0-1. Je to čuj skore. Thank you.
rezultatov času 5:31. Čase 8:20.
11. minuta. Dobra, dobra. 20 minut. 17.6.2019. Dopadol čas 10.24. Minuta. My sme tu hostia! Minuta, Trenčín, Prešov, 4-5. Gracias, muy bien, muy bien, muy bien, muy bien.
5-5, выпадал сейчас из 14-309. Часто 16-05. Trenčín Prešov 5-7. Dopadol v čase 17-19. Dopadol v čase 18-11. Часто 19-08. Ани, Бранино!
8-9, gol padol v čase 19:32. Na sekundu do konca prvého polčasu Trenčín Prešov 5-9. A 80 gol padol v čase 19:55.